No myslím, že áno, tak sa pozri. Počkaj. Auč! What the hell is going on here? Ups, stávajú sa aj horšie veci. Ty môj krk, chceš zraniť kameramana? To nemyslíš, že... Kameraman je podľa mňa zranený už dávno. Jasné! Braňovi praskajú kosti v rukách, no ja to počujete. Zobereme si chvíľka. Pozri. No ukáž. Iba toto. Dobre. Že je vidieť ten pohyb, že tie auta sa tu hýbu hore, dole, vieš, že doprava, dole. A na čo to robíš? Ideš mi to akože doniesť? No, nie, že hádzať idem. A prečo máš toto? No už na to, čo... Nie? Teď mi palička neurobila svoje čaro. Urobila. Tak super to tam vyzeralo. Fakt? Ja, jak som začal s ňou treskať. Ideme? Hej! Kvá! To bola improvizácia. Ale jak som sa lákol. Však Si to by dal. malo rozbiť auto. To môžeš potom použiť vo videu, keď sa ti to bude páčiť. Hej! Dobre, poďme, hráme. Čaute a vítajte opäť v garáži, ja som rád, že nás znova sledujete. Dnes, ako vždy, si ideme unboxing a bude to Volkswagen Polo 1.10, čiže bude to menší brat tohto krásneho Hypergo. Takže poďte sa na ňo pozrieť. Tu je, nech sa páči. Aj tam. No poďme na to. Tak poďme sa pozrieť, čo máme. Na krabici zoberieme si... Pick me. Áno. Takže, máme tu krásnu nálepku Volkswagen, krásne auto. Čo tu máme ďalej? Máme tu, že je to od Amevy. Inak veci od Amevy si všimol, že ich máme hodne ináč. No, začína sa to tu kopiť. Čiže je to Hypergo, pohľad spredu, zozadu, z boku, z druhého boku, z hora. No to auto tu už bolo, nie, Miško? Hej. Ovládač, ktorý je presne taký istý. No a to je všetko, takže zoberieme si rezátko. Pick me palicu zatiaľ odložíme. Aha, tu už je prasknutá. Niekto to otváral. Myslím, že ne, ale je taká do ničoho inak. A mne to nevadí, však podstatné je to, čo je vo vnútri. Aha. Tak, a ideme na to. Počkaj, a prečo sú tu dve krabice? Fíha. Branko, tak to nebolo to balené, to prvé veľké, že? Nemyslím si. Ty brďo. Takže, aha, čo tu máme? No. Nejaký príbal. Volkswagen Polo VRC 2015. Keby si vlastnil také auto, že si dostal knižku. Áno, knižku. Dobre. Takže to sú základné veci. Ale na prvej strane sa dozvieš, že to je raňovkové. Welcome to Amevy. No dobre. Takže nič. Čiže tu je regulátor. Aha, pozri sa, to ani neviem, aký je regulátor. To uvidíme na ňom, keď ho vybalíme. Regulátor. To je striedavý. 80 A. Aspoň tu je napísané. Áno, áno. Počkaj, pick me palička. 80 A 80 A. A vrtuľník tu má. striedavý. Vrtuľník tu má. Inak malo by to byť 2S. Keď 2S, 3S, nie? Nie, 2S iba sa mi zdá. A veľké bolo čo? 4S. 3S, 4S. Alebo. Tak to porovnáme. No uvidíme. Mne sa zdá, že to je iba 2S. A dokonca by tam mala byť aj batéria, ale nie som si istý. Ja som to pozeral len tak zbežne, keď to nakupujem. Ja si proste vyberiem, chalani mi objednajú a ja to ani neriešim, čo tam je, lebo... Chalani nám vybrali. Aha, ono vyjsť dopredu, aj dozadu. Nehovor. Tak sme to ešte nemali. To si píš. Aha. Vidíš, dopredu idú kolečka, a tuto idú doľava. A tu idú doprava. Môžeme ísť ďalej, Michal, prosím ťa. No dobré, tak ja len... Nebol smiešné. Tak nič. Tu máme rozkreslené celé auto s náhradnými dielmi. Inak,
keď sme pri náhradných dieloch, netreba sa báť ani Hypergo, ani Amevy, ani žiadnych týchto nových značiek, o ktorých tu rozprávame, ale na všetko sú náhradné diely. Ja som si písal včera som si písal s chlapom z Amevy a hovorí, že absolútne ku všetkému už náhradné diely, čiže není sa čoho báť, že by neboli. A takisto sa mi zdá, že aj korály, keď už teraz tu máme korály, tak aj ten obchodný riaditeľ, čo sme sa s ním v Nemecku stretli, tak hovoril, že není problém s náhradnými dielmi, že sú všetky v Európe. Takže kľudne si kupujte aj autá alebo značky, ktoré nepoznáte, alebo o ktorých tu my teraz rozprávame, lebo stoja za to, veď vidíte, aké sú krásne. Najkrajšie je Subford, to je proste... Subford. Dobre, no čo tu máme? Pikmi zatiaľ odložíme. No ukáž to. Pištol. No je pištol, to je ovládač. To je taká istá, jak bola pri ovládač je, myslím si, že tá menšia, mám pocit, že je. A máme to z veľké? Máme to je z veľké. No výbal porov. Nie, to je tá istá. Aha. OK. To je tá istá, budem si musieť niečím označiť inak. No. No a čo máme? Tak. Tak ako pri veľkom, Tak ako pri veľkom sú tu reličkové kolesá. Čiže na šotolinku. Máme tu olej do tlmičov, kamaráde, toto tu ešte nebolo. To je 500. To pri veľkom nebolo. Kolesa si pamätám, ale... Kolesa boli, ale nič iné. Tu sú aj mäkké pružiny. OK. Tu je nabíjačka, čiže to je tá istá, čo tam niekde máme. Tu sú držiaky na karosériu a neviem čo je. Šrobovák z šiaceho stroju Veritas. Inak toto keď vidím, brajem si mi opol stôl. Ja? Hej. Dobre, čiže toto sme videli. Aha, veľké polo pred garážami. Inak my sme s ním boli jazdiť 2 týždne dozadu pri metre. No. Ale jazdil neskutočne, že? Jasné, hej, urobilo zábavu. Akože ja som si to auto Kontrolovaný užil. drift môžeme potvrdiť a konec koncov nejaký short je natočený, z toho si môžete pozrieť. No a práve preto, že plus minus tie 2 týždne alebo 3 týždne, ak sú to sme jazdili, tak som si objednal tú 1.10, lebo toto jazdilo super a myslím si, že aj tá 1.10, takže poďme si ju teda vybrať. A kde je bublinková fólia? Taká pekná, taká tá podľa. Čo bolo hentom zabalené? No to je iba, aby sa Vyplň? No ukáž to. Taký pekný boxík, že? Polystyrenový. Do toho si potom môžeš ísť, do toho metra si môžeš ísť kúpiť aj morské príšery a zatvoríš to, vieš? Zmrzlinu. Ježište zlaté. No a keď sme pri tom, tak mi je blbá tá veľkosť, akože oproti tomuto. Ukáž. No ale pekné, my sme ho teda videli v tom Nemecku, ale sme si ho až tak nepozreli. Do Toto detailov. malé? Veľké sme videli. Ale aj malé sme porovnávali. Ja ozaj, áno. Keď sme boli v tom stánku tých Rakúšanov, neviem. To sme boli v Robitroniku. Ale mali ho aj v Amevičku. OK. No dobre, tak poďme na to. No, nejaké rozdiely medzi jedným druhým nevidím takto na oko. No a poďme sa ináč. Je také menšie, ty kokos, ale skús ho chytiť, sám chyť. Čo s ním? Také ťažké. Ježišmaria, no také Ty vole, musíme tu... tú váhu treba... musíme, treba ako? že- Hej, na také malé auto by som Ty povedal, že vole, váha 4 je... kg má. Ale prečo má takú vysokú váhu? To neviem, no poďme sa pozrieť. Aha, tu je Ináč riešené. riešené, ale tak v podstate asi je to isté. To ukážeme určite. Aha, no počkaj kamaráde, tak to No. není, že... Zatlačiť musíš na ten pin. Dobre. Au, ty vole! Porezať sa Jau, môžeš. a to má magnety? Ty kokso, ale jaké sú magnety? A toto? Nie, aj. Nie, to má ten nos. Aha. Čiže má svetlá, predné, zadné, smerovky. Počkaj, to sme si ani nepozreli to auto.
Má ich trošku iný kamarát. Ale Čo vidíš? toto som úplne zabudol, že to má ešte Jozef. To chránič. vlastný chránič proti špine. Ty brďo. Ježiš, ale to je fakt nejaké ťažké, ty kokso. A prečo? Tak tá základová platňa je. Fúha, kamaráde, ale to je fakt ťažké auto. Tak... Metalové veže, metalové tlmiče. Metal čo? Kovové. Tak. Metal čo? No, dobre, tak poďme na to. Zoberieme si Pikmi? pikmi. No, Čo to má? chránič. Prekvapenie. Má to shield? Shield sa to má? Môžeme tak povedať. Čiže má to shield, Ochranný štít. Čiže aby sa nedostal bordel pri jazdení dovnútra. Takže dáme si ho dole. možno bude teplo pod ním, ale za to nie. Kamaráde, áno, ale je to taký mäkší Lexan. Taký. Ale viete, ono v To má len podstate je plný účel. Čo tu máme? Máme tu, ty vole, baterka, je to Fakt. 5000. Fakt? Mhm. Ty môj krk. Paráda. To poteší, toto vždycky poteší OK. baterka. Máme tu X... Čo to je? XT60, 60, že? 60, nemám brýle. 75 je to hliník, to znamená, že je tvrdý. A to bude trojka, kamaráde. Neviem, či to je niekde vidno. Je to tu vidno? Tuto je to vidieť skôr. Aha. Tuto dole. Vyzerá to ona. Akože to brutál ťažké. To je masívne všetko. Hej. Pekne to vyzerá. Áno. No poďme na to, čo tu máme. Máme tuto 80 ampérové striedavé kombo, ale to je kombo regulátor 80 ampérový. Priamo už s ventilátorom. Motor je tu ináč, toto je nejaký maličký motor. Vidíš tam? Ja tam nevidím, dobre. Není vidno. 3,17 priemer, 3200. káve. Dobre. Aha. A 3052. Je to striedavý motor S chladením. a dokonca, a pozri sa, čo tu vidíš? tam je? Čo tu vidíš? Koľko je tu káblov? No to je oné meranie, telemetria. No je tam aj telemetria, presne tak. Čiže to by sme možno... To je v cene toho vozu všetko, myslíš? No skúsime to stiahnuť, uvidíme. OK. Ale myslím si, že to bude senzorový motor. Servo, ja som si ani, ja už si nepamätám. Kde má servo, ty kokso? Pod oným, pod SCčkom. Aha, tu je, áno. Oni to tam všetko dali na jednu kupu. Tu je, vieš čo, je to tak naladované, jak je grlárlo. Áno, mi to pripomína, môžeme ich porovnať, nie? Čo myslíš? Môžeme, že na malom mieste je toho strašne veľa. Áno. Ale najviac ma zaráža, ty kokso, tá váha. Ale aj kvalitne to vyzerá aj na pohľad, aj na pocit. Vyzerá to super. Ale, pozri sa, jak sú urobené svetlá, že sú vlastne iba na kontakty. Čiže zase tu niekto rozmýšľal. Myslím, že začínajú všetci predbiehať tie známe značky, ktoré poznáte aj vy. A toto je budúcnosť. Signály, že prichádzajú. Áno. Tu sme už v inej lige, vážení kamaráti a priatelia. A pozri sa, máš tu krásne hliníkové tlmiče. Inak čo sa týka, sú také fajné, také dobré. Čiže hliníkové tlmiče sú tu. Tu máš hliníkový stredový kardan. Takisto je výstuž pod Ceroseurom je hliníková. Držiaky ramien, alebo vlastne tyčky ramien je tiež hliníkový. Aj vzadu, aj vpredu, aj tu sú vidieť. Čiže fakt pevné magnety, kamaráde, akože to je neskutočné. Je to výstuha, aká je hrubá. Hej, no však to je trojka, to je 70-75, áno. Oni to normálne sem dali. Po celej dĺžke to je. Ešte počkaj, mňa teraz tak zaujíma, že... No. A je to relatívne celkom vyvážené na to, že... Hej. Kož? Nefún toľko. Ja? Hej. A my funíme obidva. Ja nefuním. V minulom videu si povedal, aj soplik som si vyfúkal.
A? 70-75. Ty kokso. To je super. Čiže klasický licencovaný vzor alebo znak. Volkswagen Polo RBRC 2015. Nie. Pekné, no ukáž. Prvé akože pocity na prvé. Háč si so svojím autom. Prvé pocity, čo si hovoril? Nič, že máš pocit, že držíš niečo kvalitné, zase nejaký výrobok. Ale poctivý. aj tie ramená vyzerajú byť celkom akože solidné. Že to není... OK. Není to, že odflaknuté auto a tá váha vás zarazí. To je... Ale my sme sa aj Kedy budeme porovnávať s veľkým, povedz? Čiže môžeme dať dole. Áno? Teraz? No. OK. Neviem, čo ešte o tom povedať, ako mne sa páči. Servo nevidno na váhu, no ja si myslím, oni budú jazdiť podobne. Ja si myslím, že to bude dobre jazdiť. Ešte vieš si nastaviť... Človek očakával pri tomto menšom myšku, že to sa bude taká, no. No, pre dieťa hračka, ale tu vidno, že mne to fakt Lárlo, aj s tým Lárlom by sme to mohli porovnať. No môžeme ale zo všetkým, baká, to je ťažké, nechaj to tak, ja to dám dole. Jednou rukou. Ty koksa. O môj krk, preboha, to je lopta. No dobre, poďme si to porovnať. Čo tu dneskaš? K tomu tým prospiete. Som chcel akože to ukončíš a budeme točiť ďalej. Akože rozdiel je medzi nimi obrovský podľa mňa. 1,7 a 1,10 príde mi, že je hodne malé, ale asi je to taký ten štandard. No, o tomto aute už moc není čo povedať. No však, ježiš ty kokso. Všetko sme si povedali, ale je to dvojsková baterka, ale strašne... Hľadaj nového kameramana, dobre? Ale to je taká... Koľko pídi baterečka? Koľko cečiek? 35? 35, 7,4. 2S-ko. 2S. Aha. Ale mi to stačí, akože... Ale pekná baterka ináč, taká príjemná. Vidíš, tu máš hneď napísané, že použiť LiPo alebo Lionku 7,4 alebo 11 V. No aj s 30. No, 50. Ja by som povedal, že 50, tým, že je také ťažké. Vlastne to, že je ťažké, tak je kvôli tomu plátu, lebo je fakt, že 3 mm a tu to nešetrili. Dáme si baterky, alebo počkaj. Nie, dajme si baterky, aby sme ju mohli rovno zapnúť. To si myslím, že asi bude najlepšie. No, dosť je menšie. No, ináč taký veľký rozdiel vo veľkosti mi príde, že? Dajme ešte to Lárlo, Miško. Čo ty na to? Tak ty daj Lárlo a ja si zatiaľ dám baterky. To má zase šrobovák, ja toto tak nemám rád. Čo? Musíš šrobovať? Šrobovať to musíš. To je také... Lárlo je Vietnam, či Korea, či kto sú Lárlo? Tajvan. Ale tu má jazdca, toto Lárlo sa nezapre svojimi vecami. Fakt, to Polo nemá? Nemá. Má. Nie, Veľké malé má. Polo. Malé Polo nemá, veľké má. Veľké má pretekárov. A neviem, nejak. Závodných jazdcov. Ale Lárlo má aj mapu s navigátorom. Tu si dali makli, akož ten razúr. No poď sem, čo robíš? Ja šrobujem šrob. Ty počúvaj, ale fakt je to porovnateľné, človeče. Teraz keď to vidím, toto musíš ty k tomu niečo povedať. Najprv zapneme si ovládač. Toto mi tu dosť leze na nervy, už to svetlo. OK. A... Nedáš to tak, že? Ty kokso. Takže mám dosť. je to fakt, že fest. Tam nemusíme dávať možno v tomto kole. Nemusíme dávať. Tak. Zaplo sa. OK. Inak aj tie svetla, aj toto robí svoje, to je tiež dosť ťažké. No urobili to masívne, akože... Prečo je tu toto zase? Na porovnanie. No čo? Musíme naučiť to tam zase pichnúť, že... Kde to ide? Ide sem, dobre. OK. Zapínanie je A hneď príjemné. sa rozsvietilo, jak si položil. Áno. No.
Ale ti poviem, ty kokos, fakt je ťažké. Akože... V podstate túto sponku ani nepotrebujete. Ani nevidím, kde je dierka. No pri náraze by to mohlo možno odletieť, ale ako... Raz ich zoberieme spolu von. A možno aj viackrát, ale nevidím dierku, to je proste. Však vonom, tu je v píne. Hej? Či... Ja nemáš oči. Nemám oči. OK. Ukážeš svetla vpredu? Ukáž svetla vpredu. Takisto jak na veľkom. Ale celkom akože rýchlo sa robí. Aha. To myslím, že v pohode. Ešte to bude robiť. Ale čo to je? Hlučné. Není hlučné, ty brďo? To slež otrak sa súde tichšie, keď porovnáme to raz tak. Tak sa súde plastová. To je A čo je tu je kovnákov? Čo má pinion? Neviem. Opa. Fíha. Fíha, ale dobre, ja si myslím, že Tu bude super. strela. Cúvačky volí som videl. Nemôžeme ísť von, lebo vonku strašne prší. Takže len tuto si dáme Počkej, dneska. pomaly, aby sme tu ešte rozflakali. Daj pomaly, najpomalšie. OK, tak to je kontrolovaná jazda toto. Cúvanie? Máme smerovky? Áno, áno. Má. Takto. Kamarát, ja to má jaké zvyšné. To bude žihadlo malé. To bude malé žiadlo, to bude super. No počkaj, dáme si baterky aj do tohoto druhého. A môžeme? Máme? Máme, ja tu OK. som nachystaný na všetko. Tak pohľadaj. Lebo som fakt nevedel, že počkaj, teraz zase jak sa toto... To malo nejakú fintu. Á, tu má ten... obrtlík. To vyzerá jak medicimbal do prčí z toho. No oproti tomu je... Čože, to sa nedá porovnať. Fakt. Jak loptička s medicimbalom. What the hell? Tuto urobili tú vec, že zle spravili tie konektory na... Uj, a už ťaháš. Prečo? Že neurobili? Mohli na magnety. Prečo ich to nespravili no na tom tak asi ich veľkom? to nenapadlo. Ako tu je vidieť, že tu je jasné, že tu je viacej priestoru, ale... To je strojovňa. Toto je ináč super auto. Na toto máme unboxing spravený, že? Keby chcel niekto vidieť. Určite. Tak si môžete pozrieť viac detailov okolo tohto veľkého 1:7. 7. Inak, keď sme teraz pri nejakých veľkostiach, tak si môžeme povedať aj cenu. No. Toto malé stojí 330 na predajni. Pozrieme si svetla. Už je tu veľký prievan, Porovnávačka. lebo Sa 1000 ventilátorov rozfúkalo. Jaj, tak. Dobre. A však každú chvíľu iné auto, tak človek si... Tam je čo? Motylík? Motylík, áno. No ukáž to. Poďte sa pozrieť na to, že... V podstate je to robené rovnako. Ale počkaj, či to bude počuť ten zvuk. Čo? Ventilátorov? Asi hej. Tie ventilátory sú tu. Otec so synom. Teraz malé. Akože to sú také zvuky normálne, že... Tak to Hyperspace, ty vole. ale mali musí tiež fúkať, lebo má one kapotáž, ktorú Tak sme áno, tam, musí sme tam nenasadili. Odochladiť, áno. No keď bude vonku 50 stupňov na asfalte, pekné. Čo? Zozadu svetla chcem porovnať. Jaj. Lebo Som tu na myslel, tie že to ledky sú, veľkosť. tu na, nie.
Skús otočiť blinkre, porovnáme, keď môžeme, že či sú veľké rozdiely medzi tým. A pekne vidno, na niektorých autách tie blinkre není vidno, ale tu na to je pekne. Počkaj, tak to môžem takto. Aha, toto svetlo vyzerá jak skutočné. Dali 3 tie ledky. Pekné. OK. A ty môžeš aj 4 zapnúť? Všetky Nie. A skús tu na predné. Ale vieš čo, prečo? Tie serva sú skoro rovnako rýchlo. Áno? No myslím, že áno, tak sa pozri. Počkaj. Jauč! What the hell is going on here? Ups, stávajú sa aj horšie veci. Ty môj krk, chceš zraniť kameramana? To nemyslíš, kameraman je podľa mňa zranený už dávno. Jasné. Čiže neviem, či som už o tom hovoril. Veľkosť Subaru Imprezy je podstatne väčšia ako v reálnom svete, jednak jedné ako Polo. Toto Polo mi príde realistickejšie, to veľké. Toto malé mi príde také strašne pretiahnuté, také dlhé nejaké. Čo si ty o tom Áno, myslíš? súhlasím. Štíhle, nejaký štíhle a dlhé. pomer strany, ako keby nesedel. Tu je baculatejšie. No tu je také reálne. Áno. Ale tu je také nejaké predĺžené. Ja zase nehovorím, že je škaredé, to Podľa som mňa, nepovedal. ja ti poviem, o čo tu išlo. Tu sa používa podvozok, podľa mňa, aj na nejakých iných autách. Ako keby ten razvor. Ináč, Čo počkaj. si o tom myslíš? Neviem. A keď sa pozrieš, No. tak... No nie, ale v podstate to rozloženie majú iné. Nič som nepovedal. Ale pozri, keď už teda sa vrátime k Rlarlu, ukončovanie tých tyčiek, ramien. Každý výrobca po To svojom. má ináč, jasné. Dobre. Ja som myslel, že by to možno mohla byť nejaká rovnaká platforma. Ale asi nie. Asi fakt, je to... Každý výrobca to má inak. No ale bavme sa my o tomto aute. Ja si myslím, že super. Pomer cena, kvalita, výkon. No schválne. Čo si myslíš o 330 eurách? Ja si myslím, že 330 € je dobrá cena na toto auto, ale 460 € za 1.7 je topka cena. To je perfektná cena za také obrovské auto. K tomuto musím povedať, že je to kus auta, je to kus mašinky a je fakt krásne. Trošku je to také, no je dlhé, ale je naozaj pekné. Tu je cena reálna a tu je cena hodne nízka na to, že to je 4S, že to má, sa mi zdá, že 120 A regulátor, to neviem teraz, ale asi áno, lebo však na také veľké auto nemôže byť iný. Veď si to pozrime a... Otvoríš to na prvú? No, na prvú. Ktoré RCčko ti dáva rukovete na dvere z peťaky? Málo ktoré. Od známych značiek. Žiadny. To sú ale prvé veci, ktoré môžu ísť preč, ale... Neboj sa vôbec nič. Nežijú? 120, takže dobre som povedal, 120 A. No. Za mňa, No. keby som ja sa mal rozhodnúť medzi autami. Dobre, toto je veľká opacha, keď nemáte veľa miesta doma, tak si kúpite radšej toto. Ale teda, ja som si kúpil obidve. Stojím na manuáli. Keby mi stal na ruke. Pre mňa dobre, však mám ich obidve tie autá, ale asi by som sa ako bežný človek za málo peňazí, veľa muziky je pri tomto aute. Hej, toto... Keby sa ťa niekto spýtal, že ktoré, tak ostaneš... Keby mi niekto povedal inak, povedal, že máš 500 €, čo by si kúpil? Tak by som povedal, že toto jedno ako toto a ešte niečo k tomu, hej, lebo toto je fakt, toto je veľké, mohutné Aj sa to auto servisuje. s perfektnými jazdnými hlasnosťami. No a toto zase, tá 1/10 v týchto veľkostiach je naozaj do batpoušku auto.
A zase, pridaná hodnota je olej do tlmičov. Nové, alebo teda pneumatiky na šotolinku, hej, čiže je to celé na vás, je to na tom, koľko máte peniazy, kde chcete jazdiť, ako chcete jazdiť, aké máte veľké deti. Môj predpoklad rýchlosti tohoto auta bude tak 45 až 50 km a tu sa bavíme okolo tej 80. To sme my, myslím si, že tých 80 sme možno aj dali pri tom metre, keď sme jazdili. Nemerali sme to, ťažko posúdiť. Ale bolo Lietalo rýchle. to jak Inak blázen. bolo to perfektné, lebo vtedy akurát, keď sme jazdili s týmto autom, tak prvýkrát púšťali, alebo teda začali púšťať už križovatku pri Ivánke, diaľničnú križovatku, takže došli tam policajti, bolo tam asi 7 aut, tak nám zabávali vždycky, keď prišli, no perfektné, akože fakt, že zábava. A neviem, či ty alebo Miro sa s nimi bavil, s policajtami, sa im veľmi páčilo toto auto, lebo vyzeralo fakt tak reálne. Čiže tu máme stiahnutú aplikáciu z Bronka, otvoríme, ja už som ho načítal, dám si, že go. Aký pekný dizajn. A teraz sa pozerajte. Čiže máte tu koľko percent výkonu. Tu máte otáčky za minútu. Tu máte odber na SCčku. Tu je teplota 75 stupňov. Teplota regulátora, teplota motora. A tu si už potom nastavujete, keď to asi treba vypnúť, a tu si nastavujete všetky vlastne požiadavky, ktoré potrebujete. Brake, track brake, kedy má, áno. Hej, čiže... Perfektné. A toto je... Čiže spiatočku máme nastavené na 50%. Ale škoda trošku, si všimol, že má taký... No, tam bude sila tiež. Čiže máte v tom telemetriu, čo dajme tomu v Traxase, v Slashi, máte plus minus za ten Ultimate okolo 100 eur navyše. Tuto to máte za cenu 330 eur. Nemáte čo riešiť. Sice nepoužijete to, ale na to nastavenie toho regulátora si myslím, že je to super, lebo niekedy potrebujete zvýšiť výkon, keď máte dieťa, ktoré si určite bude chcieť jazdiť, tak si ten výkon znížite. Takisto viete nastavovať brzdu, takisto si viete pozrieť, keďže má to ten vnútorný shield, alebo teda tú vnútornú ochranu proti bordelu, tak si viete pozrieť, že koľko má stupňov motor, regulátor a viete sa podľa toho zariadiť, či jazdiť, nejazdiť, alebo ho nechať. Inak, keď máte ventilátory na motoroch alebo na regulátoroch a budú moc horúce, nevypínajte ich. Nechajte ich, nech sa chladí motor a je regulátor. Po jazde, hej? Po jazde, čiže vôbec to nevypínajte. Predsa len je stále lepšie, keď fúka nejaký ten vzduch z toho ventilátora, ako keď nefúka. Máte to aj pri aute. Na starých Škodovkách to bolo, keď sa prehrieval motor, tak všetci vypínali a vtedy im vyvrala voda, ale keď ste mali pustený motor, tak sa stále chladil, až sa ochladil, čiže toto je presne ten istý princíp, čiže nevypínajte hneď auta. No a poďme si povedať záverečné slovo. Diese Straßen kenn ich blind, doch sie sehen anders aus. Seit du nicht mehr neben mir sitzt, fühlt sich alles fremd jetzt an.
No a čo na záver? Určite nás príďte pozrieť na Horno-Nitriansky modelársky deň 27. júna. No tam budeme určite s Brankom. Príďte a poklopte nás po pleci, že čaute, to som ja, váš sledovateľ. Alebo niečo také, nechám to na vás. No ale vráťme sa k tomuto peknému pólu. Michal, aha. Áno. 23. Vidíš? Vieš čo, už to teraz nebudeme robiť, je zase 2:30 ráno a... My sa tu bláznime. Už by sme mohli ísť domov. Takže to polepíme na budúce, alebo predtým, ako s ním pôjdeme jazdiť, dúfam, že sa k tomu dostaneme. Ak nie, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že ho zoberieme so sebou do spomínanej Prievidze. No a čo sa týka naozaj tohoto auta. Batôžkové auto, jedna desina, teraz ma napadlo. Aha. Aj toto je jedna desina. Mám dosť. Hej, čiže toto je fakt batôžkové auto, len si treba zobrať silnejšie popruhy, lebo toto auto je naozaj ťažké. No a naozaj sa mi páči, tá cena 330 € zase nie je taká vysoká, ale za cenu 460 € si kúpim toto veľké. Ale je to na vás, je to na uvážení, myslím si, že tá cena je adekvátna, čiže pomer cena, kvalita, výkon, určite áno. A viete, čo ma potešilo? To, že je ten integrovaný shield, alebo jak to mám, ja neviem, jak to mám. Chránič elektroniky, no No tá proti prachu, alebo proti bordelová zábrana. Dust cap, ale z Lexanu je urobený. Je z Lexanu, z takého iného. Čiže je to na vás, ako vy chcete a čo chcete, čo požadujete od auta. Ale keď ho uvidíte a chytíte ho do ruky, tak si poviete, že za tú cenu to stojí. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu, alebo na Horno-Nitrianskych modelárskych dňoch, alebo niekde na nejaké akcii. Sice na akcie už moc nechodím, lebo nemám na to čas. Ale snáď raz motika vystredí. Čau! Ahojte všetci, ostaňte s nami. Uvidíme sa. Čau. Čaute. No haremos